Mama, počúvajte ma, hovorím pravdu. Valentína. Mama, prosím vás, Santos naozaj príde. Sľúbil mi, že sa s vami príde porozprávať. Valentína, prosím ťa, spamätaj sa. Som sklamaná, že napriek tomu, čo všetko som ti povedala o mužoch, stále veríš jeho prázdnym sľubom. Pozrite, mama, nehnevajte sa, že vám to hovorím. Ale prečo by mali byť všetci muži takí ako tých, ktorí ste mali vy? Nemám v úmysle diskutovať o tom, Valentína. A ak ti môžem poradiť, rýchlo zabudni na Santosa Torrealbu. A pevne dúfam, že váš vzťah neprekročil hranicu slušnosti. Mama, prosím vás, neodchádzajte. Je to pre sestru dôležité. Nevidíte, ako veľmi ho ľúbi? Nepríde. Viem, že mám pravdu. Verte, že nepríde. A okrem toho chcem, aby sa v tomto dome plnili moje príkazy. A kým tu nebudem, tak si neželám, aby sa k vám priblížil nejaký muž, je to jasné? Ale mám a ja... Postaraj sa o sestru, Valentína. Iba tu vám nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Preto nechcem, aby ste chodili ďaleko. Rozumiete? Valentína. Viem, že Santos Torrealba je dobrý muž. Nepochybujem o tom. Lenže to nie je muž jedinej ženy. Určite nie, Valentína. A chcem, aby si si túto vec navždy vtlkla do hlavy. Santos! Santos! Oh, Bože môj! Santos! Určite ho napadlo nejaké zviera, nič iné to nemohlo byť. Santos! Santos! Maria Teresa Montijová včerajší večer prežila. Zdá sa mi veľmi nebezpečné pokúsiť sa ju znovu zabiť. Niekto by začal mať podozrenie a upozornil na to úrady. A to vôbec nepotrebujeme. Tak či onak, po včerajšej noci je dobre vystrašená a zdesená. A uvažuje o tom, že utečie do hlavného mesta. Čo ty na to, partner? Pri Marii Terese jeden nikdy nevie. Áno. Ale ty si jej mal navrhnúť, aby to predala. Nemuseli sme mať problémy. Momentálne nemôžem. Rob si svoju robotu a ja si budem robiť svoju. Práve, že si ju robím. A mám veľmi dôležitú zásielku, ktorá čaká, aby ju prepravili cez rieku. No prístav je na území, ktoré je práve teraz strážené oveľa viac ako kedykoľvek predtým. Navštívim ju a uvidíme. Nesklam ma, Simon. V opačnom prípade nás čakajú veľké problémy. Mojim klientom sa za chyby platí vlastnou krvou. Rozumieš? Prekliatý deň, keď prišla na svet Maria Teresa Montijová. Santos! Santos, Bože môj, prosím ťa, nech sa neutopí. Santos, kde ste? Santos, kde ste? Tu. Ja neviem, vy ľudia z mesta ste veľmi zvláštni. Vôbec nechápete, čo je to žart. Bravíte žart. Vy hlupák, myslela som si, že sa vám niečo stalo. Vážne? Lichotí mi, že ste si o mňa robili starosti. Čo proti mne vlastne máte, Santos? Odkedy som sem prišla, nerobíte nič iné, len mi znepríjemňujete život. Čo si o sebe myslíte, Torrealba? Čo si o sebe myslím? Čo si o sebe myslím? No vy ste ma začali urážať a ponižovať, ako by ste boli majiteľkou celého sveta, seniorita. Pustite ma. Prečo to robíte? Prečo sa pretvarujete? Videl som vás plakať. A chvieť sa presne tak, ako sa chvejete teraz. Prekáža vám, že ste iba žena? Je také zlé byť ženou? Vravte. Mňa neoklamete, seniorita. Vy síce niečo hovoríte a robíte, ale vaše oči mi hovoria niečo iné. Naozaj? Aký znalec reči očí? Čo vám hovoria moje oči práve teraz?
No, aby som bol úprimný, neviem, čo mi práve hovoria. Ale podľa toho, ako sa lesknú a ako sa chvie vaše telo, myslím, že potrebujete toto. Por tu amor viviré, por tu amor cada instante, y no descansaré hasta que vuelvas a mí. Slovenské znenie pre...